Prajem vám pekný večer všetkým, ktorí ste tu dnes s nami v našej hale spoločenstva Martindom tu na Rožňavskej ulici, ale aj všetkým, ktorí pozeráte stream alebo si to pozeráte zo záznamu a na svojich obrazovkách a monitoroch. Ďakujem, že sa takto môžeme vidieť, že ste prišli alebo že ste sa pripojili. Čaká nás modlitbové stretnutie s modlitbami, s chválami a so slovom otca biskupa Jozefa Halka. My sme spoločenstvo Martindom, vznikli sme pred asi 30 rokmi, v podstate ešte zo stretka, ktoré sa stretávalo počas totality a potom sme sa stretávali pri dome svätého Martina, preto aj to spoločenstvo Martindom. Je nás za tie roky asi 300 dospelých členov plus asi 200 detí a snažíme sa slúžiť modlitbou, evangelizáciou, modlitbovými stretnutiami, rôznymi farskými obnovami a podobne. A našim takým formátorom zo strany cirkvi je otec biskup Halko, ktorý sa o nás stará už viac rokov. A preto sa teším, že aj dnes ho budeme môcť privítať medzi nami a vypočuť si jeho slovo, ktoré má pre nás. Ja by som vás tak osobne chcel povzbudiť do modlitby, aby sme si otvorili svoje srdcia. Možno pre niekoho bude tá modlitba taká nová, trošku takým nejakým novším štýlom, alebo takým možno živším, ale to vôbec nevadí. Ja si myslím, že Pán Boh nás chce učiť stále nejaké nové veci, takže ja vás pozývam dnešný večer sa s nami modliť, vypočuť si slovo, ktoré má pripravené otec biskup Halko a posunúť sa dnešný večer zasa bližšie k Bohu a zasa bližšie k jeho láske a k jeho požehnaniu. Takže to je za mňa všetko a prajem vám požehnaný večer a ešte raz prosím o také otvorené srdcia, lebo Pán Boh miluje otvorené srdcia, vtedy môže viac prísť do našich životov. Ďakujeme, Mário, ahojte a ja vás tu vítam dnes na našej strede a verím, že ste sa na tento deň tešili a že naozaj ste pripravení sa chváliť. Je to tak? Ste pripravení na dnešnú chválu? Super, tak som veľmi, veľmi rád. Tak môžeme začať. Netreba úplne nejako na nič čakať, proste treba do toho ísť a vstúpiť. Tak ja ti ďakujem, Pane, za dnešný deň, že sme sa tu dneska mohli stretnúť, že máme tieto super priestory a že sem vychodíte. Ďakujeme ti, Pane, že ty si Boh, ktorý nás spája a ktorý nás zjednocuje, ktorý nám dáva svojho ducha a že tu vlastne nemusíme robiť žiadne rozdiely, že my sme tu na pódiu a ľudia sú dole, ale my sme tu ako jeden, ktorý ťa prišiel chváliť. Tak chceme naozaj dnes všetko teraz, čo nás čaká, hodiť tak za seba. A chceme naozaj teba stretnúť. Tak o to ťa prosíme. Chcem ťa chváliť, vyznať, kráčam k tebe, za mnou stál svet. Pádam na tvár a v bázni volám, jediný si, iného tu nie. Prichádzam ťa chváliť, vyznať, kráčam k tebe, za mnou stál svet. Pádam na tvár a bázni volám, jediný si, iného tu nie. Dnes chcem ťa len chváliť a nad všetko vyvýšiť. Ty hoden si slávy, ty sám. Thank you.
za mnou stál svet. Pádam na tvár a vázni volám, jediný si, iného tu nieť. Prichádzam, prichádzam ťa chváliť, vysať, kráčam k tebe, za mnou stál svet. Pádam na tvár a vázni volám, jediný si, iného tu nieť. Nesem ťa len chváliť a nad všetko vyvýšiť, výhode si slávy, ty sám. Ktorý je tu aj teraz prítomný. Ty si Boh, ktorý na nás nezabudol, ktorý nás nezanechal, ktorý je vždy s nami. Ty si vždy s nami, Pane, chvála ti. Ty si Boh, ktorý je s nami. Možno to teraz tak nemáš, alebo necítiš, alebo nevidíš, ale Boh je tu dnes s tebou. Aj včera bol, a bude aj zajtra. Lebo Boh je Emanuel. Boh s nami. A to je pravda. Emanuel, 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 si Boh s nami. Emanuel, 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 si Boh s nami. Emanuel, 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 si Boh s nami. Emanuel, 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 si Boh s nami. Emanuel, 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 si Boh s nami. Emanuel, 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 si Boh s nami.
si náš Pán, pred Tvojim trónom volám. Ty tróniš na chválach svojho ľudu. A za to Ti patrí veľká vďaka, že my sme tu, my sme teraz ten ľud, ktorý ťa chváli, a tak Ty tróniš. Ty si král, ktorý kráľuje a vládne v našich životoch aj v Tvojom živote. Prosíme ťa, Duchu Svätý, aby si tak prepukol v dážď, aby si zbúral všetky múry, ktoré máme teraz možno postavené pred sebou, ktoré nám bráňa Teba chváliť. Prosíme ťa, aby si prišiel, Duchu Svätý, ktorý nás bude občerstvovať. Ak si tu unavený, tak sa modlím, aby Duch Svätý prišiel ako taká energia, alebo taká sila. A ak si smutný, tak nech Ti Duch dá takú radosť. Naozaj, Duchu Svätý, príď a daj nám to, čo potrebujeme teraz. Otec náš, celé nebo volá ťa, spievame. Nech toto miesto chválosti cítim len, že nebo pohlcuje zem. Že nebo pohlcuje zem, Otec náš, celé nebo volá ťa, spievame, nech toto miesto chválosne cítim len, že nebo pohlcuje sem, že nebo pohlcuje sem. Chválosne cítim len, že nebo pohlcuje zem, že nebo pohlcuje zem. Otec náš, celé nebo volá ťa, spievame. Nech toto miesto chválosne cítim len, nebo pohlcuje sem, že nebo pohlcuje sem. Duch, prepukni v dážď a zlom múry v nás. Duch, prepukni v dážď a nebo príď k nám. Duch, prepukni v dážď,
Tvoje meno vzývame, Tvoja sláva. Dotýka sa dnes zeme, nová vaše. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť, Ježiš kráľ. Tvoje meno vzývame, Tvoja sláva. Dotýka sa dnes zeme, nová vaše. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť. Tvoju vládu rásť. Chcem vidieť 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 Tvoju vládu teraz. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť, lebo Ty si Boh, Ty si kráľ. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť, naši životy. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť, nad našimi strachmi. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť, lebo Ty si jediný kráľ. Ty si jediný skutočný kráľ, Pane. Chcem vidieť Tvoju vládu rásť v oblastiach, ktoré ešte nepatria Tebe. Tvoju vládu rás. Ty buď pánom môjho života, Ježiš. Ty buď pánom môjho života, Ježiš. Len Ty buď pánom života, Ježiš. Len Ty buď pánom môjho života, Ježiš. Len Ty buď pánom môjho života. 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 Pánom môjho života.
chceme, aby si naozaj rástol v našich životoch. Ty si našim pánom. A ja len vás chcem pozbudiť, aby sme neprestávali. Ježiš, vládni v našich životoch. Ty buď náš vládca. Ty vládni v miestach, ktoré sú dlho hluché. Ty vládni v miestach, ktorých pociťujeme bolesť. Ty vládni v miestach, ktorých pociťujeme samotu. Ty vládni v miestach, kde sami vidíme, že na to nemáme. Ježiš, dávame ti teraz celé tie miesta, ktoré sú v našom srdci, ktoré sú v našich myšlienkach, a hovoríme, že chceme, aby sa teraz tieto miesta stali tebou samým, Ježiš. Ty vieš, že sme slabí a my to vieme tiež, ale úplne ti dávame tie miesta a hovoríme, Ježiš, ty v nich vládni. Ty si král, ty si pán, ty vieš, čo máš robiť s týmito vecami. Vládni nám, Kriste, vládni nám. Chceme sa ti úplne celý odovzdať taký, aký sme tu a teraz, s tým všetkým, čo si nosíme v srdci, čo si nosíme v našich mysliach, so všetkými tými
obavami a strachom, ktoré nás častokrát tak naplňajú. Chceme ti dať naozaj úplne všetko a byť úplne slobodný. Slobodný v tebe. Chceme ťa úplne vyvýšiť nad všetkých ľudí, nad všetky vzťahy, nad našu rodinu, nad našich priateľov, nad všetky okolnosti v živote, nad všetkým, čím teraz prechádzame. Chceme ťa vyvýšiť aj nad všetky otázky, ktoré ti dávame. Aj na to, že veľakrát nedostávame odpovede. Buď vyvýšený. Vyvýšený nad našim životom. Ty buď pánom nášho života. Pán Ježiš naozaj túži po tom, aby sme sa mu dali celý. Nie preto, že by bol nejaký majetnícky, ale preto, že nás tak ľúbi. A on túži. On sa nám chce dať celý a túži, aby sme sa mu aj my dali. Byť s Ježišom je to najkrajšie v našom živote, aj najdôležitejšie pre našu spásu. A uvedomil som si v tejto chvíli, keď sme tu aj spievali tú pieseň, aj sa modlili, ako sa chceme dať Ježišovi celý, že cirkev nás učí, aby sme sa aj do modlitby dávali celý, že modlitba je taká kľúčová vec vo vzťahu s Bohom, lebo viera je o vzťahu, o tom, že či máme s Ježišom vzťah, alebo nie, či sme si blízki, alebo nie sme si blízki. A do tejto blízkosti vás chceme pozvať aj cez túto modlitbu, aby sme si mohli byť s Bohom bližší. A cirkev nás učí, aby sme sa do modlitby vkladali celý, taký, aký sme, ale aj, by som povedal, že celý s tým, kto sme. S našimi myšlienkami a s našimi emóciami, s našim postojom pri modlitbe, s našim telom, s našou vierou. A do tohoto vás tak chcem pozvať, že možno takúto modlitbu chvál zažívaš prvýkrát a hovoríš si, že čo s tým mám robiť. A ja ťa tak chcem len povzbudiť, že daj sa do toho celý. Povedz Ježišovi to, čo máš na srdci. Možno mu môžeš povedať, že ho ľúbiš, lebo on teba ľúbi veľmi, alebo mu môžeš povedať, že si smutný a ťažko sa ti modlí, alebo mu môžeš povedať, že si ho veľmi ctíš a pokloníš sa mu, alebo mu za niečo poďakuješ. Poďme do modlitby celý, tak ako keď sme v niečom veľmi zanietení, teraz sú majstrovstvá sveta v hokeji, tak keď dá naše družstvo gól, tak väčšina ľudí nesedí iba tak strnulo a nepozerá na tú obrazovku a povie si, dali sme gól. Ale že ich to poteší, sú do toho vtiahnutí. A podobne aj do iných vecí, ktoré nás tešia, sme vtiahnutí a venujeme sa im celou bytosťou. A tak toto má byť aj s modlitbou, že celou bytosťou sa proste vložme do modlitby a Pán Boh na to veľmi reaguje. Keď my sa do niečoho vkladáme, do jeho veci, do jeho prítomnosti celý, tak on na to reaguje a tiež dáva viac zo svojho ducha. Tak, taký, aký sme, ako sme sa to modlili a s tým všetkým, čo máme, aj s tými ťažkými vecami, aj s tými peknými vecami, poďme sa ešte modliť. A poďme sa modliť tak celostne naozaj, nech sa modlí naša myseľ, nech sa modlia naše ústa, nech sa modlí naše telo, nech sa modlí naše srdce, nech sú pripnuté k Bohu naše emócie. Čím viac sa mu otvoríme, tým viac môžeme prijať. Dávnejšie. Tu na strede mal Mário taktiež jedno slovo, kedy hral takú scénku s krabicami. Neviem, či ste to videli, ale tie krabice znázorňovali situácie, okolnosti, ťažkosti, hriechy, čokoľvek nám berie takú pozornosť. A že častokrát sa sústredíme na tieto veci a si tak
zabraníme jej výhľadu na tie Božie veci a na samého Boha. A tak nás tak pozbudiť, aby sme zahodili tieto krabice. Aby sme ich naozaj už nemali pred sebou. Aby sme mohli uvidieť tú krásu. A možno ani nevieme, že takéto krabice nejaké máme. A tak ja sa modlím, aby si nám, Pane, zjavoval tú pravdu. Aby si nám zjavoval tie naše strachy, ktoré si tak držíme v sebe a sústredíme sa na nich a nie na Teba. To ťa prosíme, Pane. Čo sa skrýva teraz za temný mrak, zjav pravdu, čo sa skrýva za môj strach, zjav pravdu, čo sa skrýva teraz za temný mrak, zjav pravdu, čo sa skrýva za môj strach, zjav pravdu, čo sa skrýva teraz za temný mrak, zjav pravdu, čo sa skrýva za môj strach, zjav pravdu, čo sa skrýva teraz za temný mrak, zjav pravdu, čo sa skrýva za môj strach. Skrýva teraz za temný mrak, zjav pravdu, čo sa skrýva za môj strach, zjav pravdu, čo sa skrýva teraz za temný mrak, zjav pravdu, čo sa skrýva za môj strach, zjav pravdu, čo sa skrýva teraz za temný mrak, zjav pravdu, čo sa skrýva za môj strach, zjav pravdu, čo sa skrýva teraz za temný mrak, zjav pravdu, čo sa skrýva za môj strach. Maličké stádo, už je čas zdvihnúť hlavu, tvoj pastier prišiel, pozri mu do očí. Maličké stádo, už je čas zdvihnúť hlavu, tvoj pastier prišiel, pozri mu do očí. Pane, ja sa znova modlím, aby si nám tu a teraz zjavoval pravdu, kto si Ty. Si cesta, pravda a život. Prosíme ťa, Pane, aby si nám zjavoval pravdu o nás, kto sme my, ako nás Ty vidíš. Ťa prosíme, Pane, aby si nám zjavoval túto pravdu. Prosíme ťa, Pane, aby si nás bavil akéhokoľvek strachu, ktorý máme, aby sme boli slobodní od neho. Chcem ťa pozvodiť, ak zápasíš teraz s niečím a nevieš si rady, tak odovzdaj tieto veci Ježišovi k nohám, a On sa o ne postará, lebo On je dobrý Boh, je dobrý pastier, ktorý sa stará. To je ten Boh, ktorý zanechá 99 oviec, aby kvôli jednej aby sa po ňu vrátil. Že on ju nezanechal. Postav sa čelom vetru, postav sa do tmy svet, postav sa medzi ľudí a krič Ježiš, Ježiš. Postav sa čelom vetru, postav sa do tmy svet, postav sa medzi ľudí a krič Ježiš, Ježiš. Postav sa čelom vetru, postav sa do tmy svet, postav sa medzi ľudí a krič
Ježiš, Ježiš, postav sa čelom vetru, postav sa do tmy sieť, postav sa medzi ľudí a krič. Ježiš, Ježiš, postav sa čelom vetru, postav sa do tmy sieť, postav sa medzi ľudí a krič. Ježiš, Ježiš, postav sa čelom vetru, postav sa do tmy sieť, postav sa medzi ľudí a krič. Ježiš, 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 Ježiš a krič. Ježiš, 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 Ježiš a krič. Ježiš, Ježiš. Čelom vetru, postav sa do tmy svieť, postav sa medzi ľudí a krič. Ježiš, Ježiš, postav sa čelom vetru, postav sa do tmy svieť, postav sa medzi ľudí a krič. Ježiš, Ježiš, postav sa čelom vetru, postav sa do tmy svieť, postav sa medzi ľudí a krič. Ježiš, Ježiš, postav sa človek, postav sa na mysli, postav sa medzi ľudí a krič. Ježiš, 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 Ježiš a krič. Ježiš, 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 Ježiš a krič. Ježiš, Ježiš, lebo ty si dobrý Boh. Ty si Boh, ktorý má veľkú moc. Ty máš veľkú moc. Priatelia, v Izaiášovi 32. kapitole sa píše v 15. verši: až bude na nás vyliatý duch z výsosti, z púšte sa stane ovocný sad. A kvôli tomu tu sme, lebo keď vzývame Ježišovo meno, vylieva sa na nás jeho duch. A počas mája a júna sa rozprávame viacej o Duchu Svätom. Pane, ja ťa prosím, aby si vylieval na nás svoju moc, aby teraz tam, kde je v našom živote púšť a kde je nejaká neúroda, nech tam začnú vyrastať stromy, nech tam začne rásť ovocný sad. Prosím ťa za nás, ktorí sme tu a pociťujú úzkosť alebo ťažkosti v živote, pociťujú, že vo svojom živote majú púšť. Pane, modlíme sa za nich, aby začali rásť na tejto púšti ovocné stromy, aby si to ty spôsobil svojou mocou.
A Božie slovo zasľubuje, až bude na vás vyliatý duch z výsosti, z púšte sa stane ovocný sad. Nech sa to deje, Pane, teraz. Ty to, Pane, zalievaj dnes naše životy, teraz, v tejto chvíli, svojou mocou, svojim požehnaním, vodami Tvojho ducha. Vodami Tvojho ducha, ktorý dokáže zmeniť aj tú najhoršiu púšť, najsuchšiu púšť na ovocný sad, ktorý prináša ovocie. Vylej, Pane, svoju moc. A nech rastú stromy rôzneho druhu. Nech sú to jablone, nech sú to hrušky, nech sú to čerešne. Ty, Pane, vieš, aké ovocie máme prinášať v našich životoch. Ty to, Pane, vieš. Daj, nech sa dokážeme tak viac na Teba spoľahnúť. A Ty v nás to spôsobuj. Tvoj duch nech sa na nás vylieva. Sme tu, Pane, teraz pre Teba k dispozícii. Máme ešte pár minút a chceme zavolať Tvojho ducha. Chceme zavolať Tvojho ducha. Nech koná v nás. Chceme sa mu iba tak dať. Chceme mu dať teraz naše životy. Nech iba koná. A my sa Ti, Pane, chceme iba otvoriť. A Ty konaj. Duch Svätý, vej, Duch Svätý, vej, vej. Duch Svätý, vej, Duch Svätý, vej. Duch Svätý, vej, Duch Svätý, vej. Svätý, vej, Duch Svätý, vej. Duch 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 Svätý, vej, Duch Svätý, vej. Svätý, vej, Duch Svätý, vej. Duch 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 Svätý, vej, Svätý, vej. Svätý, vej, Svätý, vej. Duch Svätý, vej, Svätý, vej. Oh.
svätý vej, Duch svätý vej. Duch svätý vej, Duch svätý vej, vej. Duch svätý vej, Duch svätý vej. Duch svätý vej, Duch svätý vej, vej. Duch svätý vej, Duch svätý vej. Svätý vej, svätý vej, Duch svätý vej, svätý vej. Tak príď, Duchu svätý, a buď tu medzi nami. Príď a rob nové veci v našich životoch. Chceme ťa zažiť úplne nepoznaným spôsobom. Príď a zjavuj nám Božiu lásku, to, ako nás Boh miluje. Pripomínaj nám všetko, čo pre nás Boh spravil v našich životoch. To, že ho poznáme. Príď, Duchu svätý, a pomôž nám niesť ovocie Tvojho ducha, ktorým je láska, radosť, spokoj, vernosť, dobrota, láskavosť, miernosť, zhovievavosť. Ty robíš veci nové, pre teba je všetko možné. Ty robíš veci nové, teba je všetko možné. Ty robíš veci nové, pre teba je všetko možné. Rob vo mne veci nové, pre teba je všetko možné. Rob vo mne veci nové. Svätý Duch, zývame ťa, chceme ťa viac. Svätý Duch, zývame ťa, chceme ťa viac. Svätý Duch, zývame ťa, chceme ťa viac. Chceme ťa viac, Duchu svätý, chceme viac Tvojej lásky, viac Tvojej moci, viac Tvojej sily. A ďakujeme Ti, že Ty nám ju chceš dávať a že nám ju dávaš. Tak Ti ďakujeme, že môžeme s Tebou byť, že môžeme s Tebou kráčať, že ťa každý deň môžeme spoznávať novým spôsobom a že Ty robíš tie veci naozaj nové a dobré a že Tebe to nie je nemožné, tak Ti za to ďakujeme. A ďakujeme Ti aj za tento čas chvál a prosíme ťa, aby sme mali aj srdcia, mysel, aj oči otvorené na slovo, ktoré má pre nás pripravené ešte biskup Hálko. Amen. Cítiš sa niekedy ako vyžmykaná handra? Alebo auto s prázdnou nádržou? Či tento práve vybitý mobil? Proste v kýbli, jak tá handra. Keď ti dochádza palivo, je čas znovu natankovať.
Keď potrebuješ novú silu, radosť, lásku, pokoj, odvahu, je čas pozvať do svojho života Ducha Svätého. Ako na to, kto je vlastne Duch Svätý, ako s ním možno budovať vzťah, to sa dozvieš na našich otvorených modlitebných stretnutiach streda na R17, vždy v stredu o 18:40. Tešíme sa na teba. Požehnaný večer, milí priatelia, tu na Rožňavskej ulici v priestoroch spoločenstva pri dome svätého Martina. Srdečne pozdravujem priateľov, ktorí sú s nami spojení prostredníctvom internetu, misie filmov alebo priamo na YouTubeovom kanáli spoločenstva. Tému máme úplne nádhernú, tému máme takú, ktorá sa týka každého jedného z nás bez výnimky, pretože je to o Duchu Svätom, ktorý pôsobí cez sviatosti. Duch Svätý, ktorý pôsobí cez sviatosti. Nie náhodou, už na prvých stránkach Svätého písma čítame, že pri stvorení sa Duch vznášal nad vodami. A voda sa stane základným symbolom Ducha Svätého, jeho sily a jeho pôsobenia. Už vás niekedy vytopili susedia? Ste niekedy zažili, čo voda vie spôsobiť? Už ste niekedy zažili, že voda prenikne úplne do všetkého, vie všetko rozmočiť? Alebo v pozitívnom zmysle slova to poviem, voda je vo všetkom. Bez vody nič nemôže jestvovať. V každom jednom jestvujúcom čomkoľvek je voda, lebo bez nej by neexistovala ani hmota, jednoducho nič. Preto je voda symbolom Ducha Svätého, lebo Duch Svätý všetko udržuje v jestvovaní. To, že jestvuje svet, to, že jestvuje vesmír, to, že jestvuje poriadok v prírode, to, že jestvuje človek, ktorý sa dokáže pýtať na zmysel vlastnej existencie ako jediná bytosť, to všetko je vanutie a pôsobenie Ducha Svätého. Preto spievame Naturíce a nielen Naturíce, príď Duchu Svätý tvorivý. Lebo ten, kto tvorí všetko od základu a všetko udržuje v jestvovaní, je Duch Svätý. Ak som povedal, že každý jeden z nás bez výnimky máme dočinenia s Duchom Svätým, tak to myslím naozaj veľmi vážne, pretože už samotný fakt, že tu sme, že sa modlíme, že nás fascinuje Ježiš a jeho evanjelium, že sa modlíme, že prežívame Božiu prítomnosť, že chceme vedieť a prežívať viac, nespočetne krát dnes vo vašom speve oznievalo slovo viac, to je ten vnútorný ťah na stále hlbšie a hlbšie precítanie do živej a účinnej Božej prítomnosti v nás. Nič z toho nie je možné bez Ducha Svätého. Čítame to v Svätom písme. Nikto nemôže povedať, že Ježiš Kristus je Pán iba v Duchu Svätom, iba z Ducha Svätého. Čiže naša viera, naše hľadanie Ježišovej tváre v našom živote, naše krízy, ktoré prežívame v napätí medzi tým, aký by sme byť chceli podľa Evanjelia a aký sme v realite, toto všetko je pod vanutím Svätého Ducha. Každý jeden z nás, ktorí sme pokrstení, sme v našom živote vedome alebo nevedome, buď ako dieťa alebo ako dospelí, zažili, že kňaz v najväčšom množstve
prípadov to bol kňaz, mohol to byť diakon, mohla to byť zdravotná sestra, mohol to byť ktokoľvek, kto chcel robiť to, čo robí cirkev, lial vodu na našu hlavu so slovami: ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo je to sviatosť? Občerstvíme si definíciu sviatosti. Sviatosť je vonkajší znak, ktorý navonok vyjadruje to, čo sa vo vnútri v skutočnosti naozaj odohráva. Ak mi kňaz lial a lial pri krste vodu na hlavu, na mňa, a pritom povedal: ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, tak som skutočne v tom momente, v tej chvíli bol obmytý, očistený od dedičného hriechu. A bolo to v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Tu treba povedať, aká je pozícia Ducha Svätého vo Svätej Trojici. Kto je Duch Svätý vo Svätej Trojici? Zopakujem ten obraz, o ktorom sme už viackrát hovorili. Ako ľudia na stanici videli dvoch ľudí, ako sa objali, ako sa zvítali, a z ich lásky, z ich nadšenia, z toho, ako sa jeden druhému tešia, vyžiarilo čosi na tých, ktorí to videli. Akýsi závan lásky, akýsi závan vzájomnej oddanosti, sympatie, dobroprajnosti. Toto je len taký približný obraz, ktorý chcem vyjadriť to, čo sa stalo po Ježišovom na nebo vstúpení. Keď Ježiš hovorí: musím odísť k Otcovi, a my to dotiahneme podľa toho nášho obrazu, musím ísť objať Otca. Keď som splnil misiu, keď som za vás zomrel, keď som sa za vás modlil na kríži, keď som za vás bol v hrobe 3 dni, keď som za vás stal z mŕtvych, keď som za vás ožil, zvíťazil, musím odísť k Otcovi, aby sme sa objali a aby na vás mohla vyžiariť naša láska. A to je Duch Svätý. Duch Svätý je tretia osoba Svätej Trojice, ktorá je vlastne zosobnenou, hutnou, nevýslovnou, absolútnou láskou medzi Otcom a Synom. A Duch Svätý nás vťahuje do tohoto spoločenstva. Duch Svätý nás volá, aby sme na ňom mali účasť. Takzvaná trojičná teológia, trinitológia, nie je rezervovaná pre teológov na vyšších stupňoch štúdia teológie na bohosloveckých fakultách. Trojičná teológia tvorí úplný základ našej viery. Bez Trojice dokonca akokoľvek je tajomná, akokoľvek je niekedy zložitá na pochopenie, je to veľké tajomstvo, ale práve Duch Svätý nám z toho tajomstva odkryje práve to, čo potrebujeme pre naše duchovné dobro. Každý jeden z nás, keď sme boli pokrstení, sme boli mocou Ducha Svätého napojení na Božie srdce. Stali sme sa súčasťou strímu medzi našim vnútrom a Božím vnútrom, našim srdcom a Božím srdcom, milí priatelia. To je Duch Svätý, ktorý tvorí tento signál. Čiže keď je Duch tvorivý, príď Duchu Svätý tvorivý, nemyslíme len na situáciu Ducha Stvoriteľa, ktorý sa znáša nad vodami, ktorý všetko udržuje v byti, ktorý je pri stvorení, ale ktorý je v celých ľudských dejinách. V celých dejinách všetkého, čo jestvuje, ten, ktorý neustále všetko udržuje v byti. A celkom osobitný priemet to má na človeka, pretože Duch Svätý nás udržuje v bytí duchovnom.
čo sa očakáva, čo sa deje vtedy, keď je človek pokrstený. Niektorí dokonca hovoria, no nemali by sa krstiť len dospelí ľudia, keď už to vedia, keď už si to uvedomujú. No to je asi ako sa opýta, že či budeme krmiť dieťa až vtedy, keď sa to začne uvedomovať. Nedáme dieťaťu jesť fyzicky, kým si to nezačne uvedomovať. Nie, my môžeme sýtiť dieťa, však by zomrelo, však by neprežilo, keby nedostalo to materské mlieko už v prvých minútach svojej existencie. Presne tak môže byť pokrstené dieťa aj v situácii, keď ešte si neuvedomuje, že je pokrstené, lebo my nemôžeme povedať, že Duch Svätý je obmedzený vo svojom pôsobení len na situáciu, keď si to človek uvedomuje. Duch Svätý pôsobí v človeku, môže v človeku pôsobiť aj vtedy, aj v situácii, keď si to ešte úplne a dospelým spôsobom neuvedomuje. A ako človek rastie, zreje, ako si začína uvedomovať seba, svoje okolie, svoje vzťahy, svoje problémy, svoje bolesti, svoje túžby, tak Duch Svätý úmerne stupňu tohto uvedomenia pôsobí potom už aj v človeku, ktorý je schopný si uvedomiť vlastné bytie. Duch Svätý posvecuje, Duch Svätý orientuje, Duch Svätý vedie. A preto, keďže hovoríme o súvislosti medzi sviatosťami a Duchom Svätým, treba veľmi apelovať na rodičov, ktorí z Ducha Svätého povedia na krste, áno, my budeme dieťa vychovávať tak, aby sa z neho raz stal dospelý kresťan, ktorý príjme Ježiša ako svojho osobného spasiteľa a vykupiteľa. A prijať Ježiša za svojho spasiteľa a vykupiteľa, vyznávať Ježiša, žiť podľa jeho evanjelia, žiť vo našich rozhodnutiach podľa jeho lásky, to je zase pôsobenie Ducha Svätého a je to ovocie krstu. Nie nadarmo som hovoril o tom, že dieťa si postupne uvedomuje a 10-ročné dieťa približne plus minus si vie uvedomiť, že urobilo niečo zlé, keď nemalo a vie si uvedomiť, že chlieb môže byť taký, ktorý je užitkový na sýtenie tela a chlieb, ktorý je duchovný a síti dušu. Čiže prirodzeným vyústením pôsobenia Ducha Svätého v prvej dekáde ľudského života za pomoci rodičov, za pomoci krstných rodičov, za pomoci svedectva ľudí naokolo, dospeje dieťa, ktoré už prestáva byť pomaly dieťa, do situácie, že ide prvýkrát na svätú spoveď. Žiaľ, v niektorých západných krajinách upadli do toho bludu, že nebudú deti traumatizovať slovami o hriechu, o ľútosti a o pokání. Je to veľký omyl, pretože Duch Svätý je duchom pokánia. Vedieť si uvedomiť, že urobil som niečo zlé a dať si predsavzatie, že viac to nechcem konať, teda uznať to, vyznať to, oľutovať to, dať si predsavzatie, je pôsobenie toho tvorivého ducha vo mne, ktorý ma tvorivo posvecuje každého jedného podľa toho, ako je šitý na mieru. Duch Svätý je vždy šitý na mieru, vždy. Nie je to paušálny dar, pre všetkých rovnaký, ale je to duch, ktorý každého naplňa a posvecuje práve tak, ako to potrebuje a najlepšie pre toho človeka, ako to potrebuje. Poznáte príbeh katechetu, ktorý sa rozhodol, že bude birmovancov pripravovať aj takými obrazmi a dynamikami, tak povedal, prineste na budúce, na hodinu,
akúkoľvek nádobu, akúkoľvek nádobu. A tak na stole, na katedre sa zhromaždili štamprlíky, poháre na víno, poháre na činzáno a dokonca kto si doma vyhrábal aj takú, takú destilačnú súpravu s tými zatočenými trubičkami a všetci sa čudovali, čo sa bude diať. A katecheta zobral do ruky takú fľašu s vodou, ktorú nafarbil na červeno a začal tie poháre komentovať. Tak ten štamprlík, to je začiatočník. Ten ešte začína. A nalial až po okraj tú vodu. Potom ten pohár na víno je hlboký, ale uzavretý. Má také uzavreté, úzke hrdlo. Naplnil až po okraj. Pohár na činzáno, široký, široké srdce. A trošku plitky. Naplnil až po okraj. A tak to naplňal rôzne nádoby, komentoval aj v súvislosti, aké povahy to môže vyjadriť. A nakoniec prišiel k tým zatočeným trubičkám s bankami prepojenými komplikovane. A všetci videli, ako tá voda postupne zalieva aj tú destilačnú, zvyšok tej destilačnej súpravy. A hovorí, možno si myslíš, že si komplikovaná povaha, možno si myslíš, že si taký zatočený do seba, že sa nevyznáš v sebe. A pozri, tá voda, tá rosa toho Ducha Svätého naplní aj teba. Duch Svätý nepozná prekážok, lebo voda nepozná prekážok. A tak aj pri vyznaní hriechov pôsobí Duch Svätý už v tom, že sa človek rozhodne, že idem, oľutujem, reštartujem a začínam od znova. Tam Duch Svätý pôsobí niekoľkonásobne. Pôsobí v tom, ktorý sa ide spovedať, lebo má ducha pokánia. Pôsobí aj v tom, ktorý spovedá v spovedníkovi, lebo on bol mocou Ducha Svätého vysvetený za kňaza a má v sebe nezmazateľnú pečať charakteru kňazstva. To je človek, ktorý sa rozhodol slúžiť naplno Kristovi. Kristov kňaz. Len on môže spovedať. Milosrdný Boh Otec, ktorý smrťou a zmrtvých staním svojho syna vykúpil svet a zoslal Ducha Svätého na odpustenie hriechov, nech ti službou cirkvi udelí odpustenie a pokoj a ja ťa rozhrešujem od tvojich hriechov v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Toto sa volá sviatostné rozhrešenie. To, čo kňaz hovorí a to, čo robí, lebo má zdvihnutú ruku, vkladá ruku, ktorá je symbolom pôsobenia, aktuálneho Božieho pôsobenia a potom robí kríž, keď rozhrešuje, tak to je taký zásah Ducha Svätého ako najhutnejší multivitamín, kalorická bomba ducha, duše, pre dušu. Lebo Duch Svätý rozťal okovy hriechu cez lútosť, cez rozhrešenie, cez kňaza a osobitný dar pomáhajúcej milosti pre situácie pokušení, ktoré človek vyznal. Ešte raz, rozhrešením sa zmazávajú moje hriechy, ktoré som oľutoval v minulosti a zároveň dostávam do budúcnosti osobitnú pomáhajúcu milosť do pokušení, ktoré by sa znovu mohli opakovať. Z tohoto dôvodu je veľmi odporúčateľné prísť pre tento obrovský dar Ducha Svätého, ktorým je sviatostné rozhrešenie. A znova si všimnite, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Láska Otca, láska Syna, ktorý zomiera na kríži, zomiera na kríži, z ktorého sa za teba modlí, nakoniec Duch Svätý je ten, ktorý ťa do tejto lásky vťahuje a ťa touto láskou očisťuje. Medzi
Svetospoveďou a Eucharistiou samozrejme je veľmi úzke prepojenie práve v tom, že ako vanie Duch Svätý v Eucharistii, tak vanie Duch Svätý v spovedi. Ako vanie Duch Svätý v spovedi, tak vanie Duch Svätý v Eucharistii. Keď kňaz zdvihne hostiu, rozlomenú, povie, hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pozvánkou, ktorú človek drží vstupenkou k Eucharistii, je milosť posvecujúca, čo znamená, že človek nespáchal taký hriech smrteľný vedome, dobrovoľne a vo veľkej veci, že sa nepretrhlo to prúdenie, ten stream medzi Bohom a mnou. Aj svätý Pavol to hovorí, sú hriechy, ktoré nezabíjajú, sú hriechy, ktoré zabíjajú. A tie hriechy, ktoré sú smrteľné, tie treba očistiť cez očistec svätej spovede. Nikdy sa nenechajme vtiahnuť do toho bludu, že choďme len na Eucharistiu, choďme húfne všetci, ale bez ľútosti nad hriechami. Eucharistia je to návestidlo, je tá signálka zdvihnutá, blažení tí, čo sú pozvaní, som pozvaný, som v milosti posvedzujúcej, som v situácii, keď som sa snažil, padajúc, stávajúc, plniť Božiu vôľu, alebo sa mám ísť vyspovedať. A toto vedomie rozlišovania je tiež vanutie Ducha Svätého v nás. Je to Duch, ktorý nám to dáva rozpoznať, ktorého nám dáva Ježiš. Keď kňaz zoberie do ruky chlieb a keď kňaz zoberie do ruky kalich a povie, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Toto je moja krv, ktorá sa vylieva za vás. Tak v tom, toto je moje telo, toto je moja krv, je mocné Ježišovo slovo. V tej chvíli nehovorí kňaz, ale hovorí Ježiš a moc ducha pôsobí. Preto starobili kresťanskí spisovatelia, teológovia hovoria, eucharistické premenenie je predlžená inkarnácia, predlžené vtelenie. Tak, ako Duch Svätý zatúnil pannu a ona počala z Ducha Svätého v srdci a pod srdcom samotného Ježiša, ten istý Duch Svätý pôsobí pri premenení chleba a premenení vína na Ježišovo telo a Ježišovú krv. Preto klačíme v bázni pred oltárom a adorujeme chvíľu, keď cez Kristovho kňaza sa na oltári sprítomňuje najsvetejšia obeta kríža. Nebojme sa používať superlatívy. Nebojme sa byť v bázni pred Bohom, v bázni pred Božou prítomnosťou. Je to niečo, čo ako ľudia neuchopíme, nezarámcujeme, nevydefinujeme, nezabodkujeme. Je to tajomstvo, ktoré nás presahuje, ale dosahuje nás v tej miere, v akej my to potrebujeme pre našu duchovnú záchranu. A keď ty prídeš na svätej omši pred kňaza, kňaz zdvihne premenenú hostiu, premenenú z moci Ducha Svätého a povie on opäť z moci Ducha Svätého telo Kristovo, nikto nemôže povedať, že Ježiš Kristus je Pán, teda aj Pán v Eucharistii, ktorý je v plnosti svojej prítomnosti ako obetovaný, zmrtvých stalý, pravý Boh, pravý človek prítomný. Nikto nemôže povedať, že Ježiš Kristus je Pán iba z Ducha Svätého a preto tvoje amen po kňazových slovách, že toto je Ježiš, telo Kristovo, tvoje amen, ak je plné viery, ak je plné odovzdanosti a otvorenosti, je z Ducha Svätého. To je zase veľmi koncentrovaná, hutná, nevýslovne hutná prítomnosť Ducha v tom, ktorý prichádza, v tom, ktorý
odovzdáva toho, ktorý ide vstúpiť do tvojho srdca, aby ťa vnútorne posvetil. Ten duch pri krste ťa doviedol až k tomu, aby si vyznal svoje hriechy, aby si potom prijal Eucharistiu. Duch je všade, duch vanie a vedie nás k Ježišovi a cez Ježiša k Bohu, lebo on je pravý Boh a pravý človek, Boží syn. My teraz žijeme to obdobie medzi Veľkou nocou, na nebo vstúpením Pána a Turícami. Očakávame Turíce, očakávame zoslanie Ducha Svätého. Tak vám odporúčam, prajem, vyprosujem, aby ste nastavili tie senzory na Ducha Svätého, aby nás všetkých viedol aj v tejto dobe, aby sme zažili naše osobné Turíce, keď budeme hovoriť jazykom lásky, pretože na Turíce sa stala tá najneprekonateľnejšia komunikačná revolúcia, že ľudia začali hovoriť jazykom lásky. To nejde o to, že či niekto vie anglicky, svahilsky, nemecky alebo maďarsky. Tu vôbec nejde o to. Ide o to, že ľudia začali hovoriť jazykom lásky, hoci hovorili rôznymi jazykmi, rozumeli si. Duchu Svätý, my ťa prosíme, v tomto období očakávania nových Turíc, Turíc nášho spoločenstva, Turíc našej duše, nášho osobného života, ťa prosíme, otvor nám srdce svojim duchom, aby sme tvojho syna Ježiša postavili do stredu nášho života a podľa neho, len podľa neho, predovšetkým podľa neho, žili náš každodenný život. Otvorený duchom, inšpirovaný duchom, teraz s vierou, prosím, príjmite aj záverečné požehnanie. Pán s vami, nech je požehnané meno Pánovo, naša pomoc v mene Pánovom, na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, nevesty Ducha Svätého, svätého Jozefa, otvoreného pre hlas Ducha Svätého, všetkých vašich osobných, krstných a birmovných patronov, nech vás žehná na vašich životných cestách svojim duchom sprevádza všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Majte požehnaný večer. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Ďakujeme, otec biskup, za vaše slova povzbudenia. Ďakujeme aj chvalovému týmu. A pre tých, ktorí majú pre vás pripravené také video, krátke, ešte na záver, kde by sme chceli pozvať každého, kto by sa chcel pripojiť k organizácii tohto stretnutia, alebo chcel by, my to voláme, že chcel by slúžiť, alebo pomôcť slúžiť na strede. Tak poprosím chalanov, aby pustili video. Na kamere. Ja tam rozprávam, hej. Ahojte všetci, moje meno je Alex a chcem vám ukázať, čo všetko je potrebné pripraviť pred stredou na R17. Prípravy začínajú už okolo 4, kedy Tomáš so svojím technickým tímom chystajú celé pódium pre kapelu. No a keďže je to celkom dosť práce, tak idem Tomášovi pomôcť a poďte sa na to pozrieť. Prvé tváre, ktoré uvidíte na našej strede, sú ľudia z uvítacieho tímu. Dôležitou úlohou nie je sa len pekne usmievať alebo vyzvať ľudí, aby podpísali prezenčku, ale aby cítili také prijatie od nás, takže treba sa s nimi tak porozprávať, venovať im svoj čas, prípadne ich pozbudiť, alebo ak je to potrebné, tak sa za nich krátko pomodliť. Čiže týmto videom by sme vás chceli pozvať do služby. Určite sa nájde miesto vo chválovom týme Arnold Talent a srdce ti hovorí pre chválu. Pre službu v modlitebnom týme alebo vo plajkovom týme potrebuješ presne takéto svaly ako ja. Žiadne, nech sa páči. Uvítačka ťa potrebuje, takže ak vieš rozprávať, tak prídi. Takže každý u nás vítaný. Priatelia, Ježiš má naše ruky, naše nohy, náš hlas. Ak chcete zažiť, že Ježiš koná,
cez vaše životy alebo konať cez teba, príď to zažiť na stredu. Čakáme ťa! Dojdi! Čau! Poď bližšie. Neviem, na čo vás tuto Alex pozýva, ale ja vám vravím, že by ste mali dojsť. Ďakujeme. Takže môžete sa kľudne za nami zastaviť po strede a k tomu vám chcem vás pozvať aj do k takej iniciatíve, ktorú voláme, že Na pokec. Dnes Na pokec bude mať Lenka, ktorá je pri tých vežiach skriňových pri východe. A kto by ste mali záujem chvíľu sa porozprávať alebo opýtať sa na naše spoločenstvo alebo len tak sa zoznámiť, tak môžete sa kľudne za ňou zastaviť a porozprávať. Priatelia, túto aktivitu mám najradšej a nebojte sa priznať, je tu niekto z vás úplne prvýkrát v týchto priestoroch na tejto našej modlitbe. Ak ste tu prvýkrát, prosím vás, prihlaste sa, nebojte sa a chvíľku držte ruku zdvihnutú a my máme pre vás taký malý darček v podobe knihy, kde sú spísané životné príbehy 12 ľudí z nášho spoločenstva, ktorí sa stretli s Pánom Bohom a Pán Boh veľmi prítomne a silno vstúpil do ich života, tak si môžete niečo o tom prečítať. Keďže máme tému tieto dva mesiace Duch Svätý, tak máme pre vás aj takú možnosť pozrieť si knihu Najšťastnejší ľudia na zemi, kde je príbeh jednej arménskej rodiny, ktorá prežila celý život pod vedením Ducha Svätého. Je to taký veľmi silný príbeh a je to také svedectvo o tom, že Duch Svätý naozaj reálne pôsobí v našich životoch, reálne sa zaujíma o tie veci, ktoré žijeme, ktoré prežívame, alebo pred nejakými výzvami, pred ktorými stojíme, tak Duch Svätý chce ich spolu s nami prejsť a chce nám pomáhať. Takže budúca streda bude modlitebná. To znamená v našom takom slengu, že nebude prichystaná nejaká konkrétna téma, ale budeme mať viac priestoru na modlitbu. Budeme sa modliť celý tento čas, ktorý bude trvať stretnutie a budeme vzývať Ducha Svätého, lebo ho naozaj veľmi potrebujeme. Takže vidíme sa, dúfam, o týždeň a určite zavolajte, ak máte svojich priateľov, známych, o ktorých viete, že chcú niečo v živote viac, alebo túžite potom, aby sa ich Pán Boh dotkol, tak Pán Boh koná tam, kde sú ľudia zhromaždení a modlia sa, Pán Boh je tu s nami, tak môžete ich aj takto pozvať na toto stretnutie. Tak prajem veľa požehnania a uvidíme sa možno o týždeň.